je pre mňa, alebo som taký smutný z toho, že nikto nechce oceniť to, že tam naozaj 10 hráčov je preč a že to zvalujú pomaly na mňa. Pokiaľ ja preberiem každé zranenie toho hráča, prepáčte, že to musím to prebrať, pretože to nikto nemá vysvetliť, to nevysvetlí nik. Donálek mal staré zranenie, ktoré sme dali teda operovať, nehrá. Wellington, staré zranenie od 30. októbra, prišiel z Brazílie, znovu zranený. Bernard sa zranil v 10. dni prípravy. Korokone a Čarnota si zlomili ruky v súboju pred generálkami, kde padli na ruky. Takisto Železník, ktorý netrénoval tak veľa, aby sa zranil a teda má poškodené koleno. A skrátka tieto zranenia všetky neboli ani a nie sú ani jedno svalového rázu, pretože som napádaný tým, že som prehnal zimnú prípravu, že som hral, že som teda tých hráčov zničil, kde teda to vôbec nie je pravda a tí hráči sú naozaj zranení zo súbojov, takisto Kaščák a Machovec. To sú čisté zranenia po zápase so Slovanom. A opakujem, nikto to nechce pochopiť, že my dnes sme hrali s takými deťmi niektoré momenty. To nechcem zneodnocovať výkon Bystrice a že sme tu vyhrali, ale toto s takýmto mústvom ťažko budeme vyhrávať. To hovoríme na rovinu. A to sa všetci učia hrať ligu. Pritom na druhej strane sa musíme pochváliť, že dnes bolo na súpiske 8 odchovancov Spartaka. Takže ja bol by som veľmi rád, keby bola určitá trpezlivosť a to posudzovanie, že my sme už teraz v situácii, kedy začíname znovu budovať mužstvo. Toto je nová prebudova. Áno, absolútne. A tie zranenia všetky sú dlhodobé. To nie je, že tam skočí. Naskočili akurát hráči, ktorí mali karty a do toho to došlo.